Nachádzame sa v Šali. Prečo sa nachádzame v Šali? Vojtech tu kúpil investičný byt, ktorý ide zrekonštruovať, zarobil za 3 mesiace 20 000 eur. Povieme si viac vo vnútri. Yes, make a move, priatelia! Nachádzame sa na investičnom byte Vojtecha, ktorý sa zúčastnil môjho workshopu. Dám mu nejaké otázky ohľadom toho, prečo sa rozhodol pre tento byt, čo potreboval k rekonštrukcii k tomuto bytu a následne to najdôležitejšie, ako bude mať výnosovosť tento byt. Takže Vojtech, prečo sa rozhodol pre tento byt? Tak, prvý impuls bol za to, že som bol u Ivana na workshope a potom som si vlastne začal hľadať nejakú lokalitu, tak vybral som si nejaký typ lokality, že čo chcem. Potom som si vybral byt, chcel som dvojizbový alebo trojizbový a potom sa mi podarilo vyjednať cenu a tak som sa do toho potom už pustil, čo sa týka samej rekonštrukcie. Predtým som si spracoval, keď som začal, vybral som si ten byt, tak som si spracoval predbežný rozpočet, čo ma tu vyjde, čo som sa na základe Ivanovho workshopu dozvedel dosť informácií, že kde hľadať dodávateľov, aj ako si naceniť stavby, alebo tak. Dobre, Vojtech, spomínal si to vyjednanie ceny. Strašne by ma zaujímalo, aká bola cena tohto bytu a akú cenu sa ti podarilo vyjednať a vlastne na základe čo si vyjednal tú cenu toho bytu? Tak cena bytu začínala, tuším, že 92. Potom podarilo sa mi vyjednať to, veľké lákadlo bolo to, že som bol hotovostne, že som to vedel vyplatiť. A druhá vec bolo to, že bolo to po dedickom konaní tento byt, takže som musel tam nejaké obdobie čakať a na základe tohto sa mi podarilo vyjednať vlastne cenu. Predpokladám, že dedičia potrebovali peniaze hneď, chceli už nejakým spôsobom zúžitkovať, ty si mal peniaze v hotovosti, vedeli sa tým prezentovať na základe toho ten byt kúpiť s predmetnou zľavou. Super, kúpil si byt, išiel si ho rekonštruovať, urobil si nejaký rozpočet, aj si potreboval nejaké dokumenty od správcu, alebo potreboval si riešiť niečo so správcom tohto bytu, alebo spoločenstva vlastníkov, alebo si potreboval niečo od stavebného úradu. Tak v prvom rade som sa kontaktoval so správcom, že čo idem rekonštruovať, tak som sa s ním pobavil, vlastne bytové jadro. Chcel som vyburať niektoré priečky, ale tie mi potom zatrhli. A druhý, čo bol, tak som išiel na mestský úrad a tam sa pýtal, čo k tomu potrebujem. Že či nejakou vlastne drobnej stavby, alebo potrebujem ku stavebnému povoleniu ako projekt. Povedali mi, že vlastne keď nezasahujem do nosných stien, ani že to je klasická iba výmena bytového jadra, prípadne nejaké malovka, vyspravenie nejakých otvorov, tak že nepotrebujem k tomu nič podľa novej legislatívy, tak absolútne som nepotreboval ani drobnú stavbu, došiel som a aj som odišiel. Fú, yes, make a move. Dobre, posledná otázka. Aká je výnosovosť tohto bytu a za aké obdobie? Tak čo sa týka výnosovosti, byt som kúpil za 87 000 aj s províziou realiťákovou. Potom, čo sa týka nákladov, predbežné náklady to mám od 14 000 do 16 000, čo sa týka rekonštrukcie, s tým, že sa tu bude meniť úplne všetko. A potom, čo sa týka predaja, tak byt som predal za 123 000 plus realiťáková provízia. Takže ušli zisk cca okolo 20 000 pred zdanením. Fú, yes, make a move. A za aké obdobie to bolo? Tak termín dokončenia je polovička augusta, tlačia na mňa. Super, super, ďakujem ti za cenné informácie. Priatelia, aj vy chcete cenné know-how, pustiť sa do rekonštrukcie ako Vojtech, flipnúť daný byt, tak príďte na môj workshop Forbes University. Nielenže získate cenné informácie, ale na to najdôležitejšie získate super networking. Yes! Make a move! Pokiaľ sa ti tieto informácie páčili, nezabudni dať odber na tento kanál, aby si nič nového nezmeškal.